Vítajte, dnes sa hlásime ďalšou epizódou. Naše dnešné testovacie vozidlo je LCI model BMW Radu X6. Ostaňte s nami. Ako sme vám už nedávno predstavili facelift model BMW Radu X5, tentokrát tu máme vozidlo X6 facelift. Takisto prešlo premenami aj čo sa týka dizajnu, aj interiérové prvky, infotainment a mnoho ďalších. Poďme sa na to pozrieť spolu. Medzi hlavnými prvkami patrí predný nárazník, dizajn svetlometov, ktorý sa zmenil. Po novom už sú to adaptívne Matrix LED svetlomety s novou technológiou, aj keď naďalej tu máme modré prvky, ako sme to mali pri laserových svetlometoch pre LCI modelom. Pri LCI modeloch BMW X5 a X6 pribudli ďalšie farby exteriéru, možnosť voľby ďalších hliníkových diskov, ako aj interiérové čalúnenie. Interiéry vozidla hlavnou inovatívnou novinkou je BMW Curved Display s operačným systémom 8, nový dizajn interiérového ambientného osvetlenia, perforácia sedadiel a dizajn prevodovky. Aj keď pri modeli X5 LCI prebehla zmena zadných svetlometov, pri LCI modelu X6 ponechali zadný masívny dizajn a športový slad a svetlá ostali rovnaké ako pred LCI modelom. Pod kapotou sa nachádza dieselový 3-litrový 6-valec s výkonom 219 kW, 286 koní. Voliteľné motory pre tento model 40D, 40i a 8-valec M60i. V rámci príplatkovej výbavy máme vo vozidle balík Innovation, ktorý zahŕňa Live Cockpit Professional, čo znamená aj head-up display s projekciou na čelné sklo, gestové ovládanie, adaptívne Matrix LED svetlomety, Driving Assistant Professional, čo zahŕňa najlepšie asistenčné a bezpečnostné systémy. Dúfam, že sa vám naše video páčilo. Pre podobné videá sledujte nás aj na sociálnych sieťach. Ďakujeme. Ahojte.